No, zdravím vás dneska u nového videa. Dneska si predstavíme môj dom, lebo ako môžete vidieť, tak je hnusný, strašne hnusný. Sa mi nepodaril, ale moc sa mi tiež nepodaril, nie som úplný majster, ale Jozef tu má trocha zmeny v dome. A ešte niečo, trocha sme tu zmenili. Jedine, čo sme tu pridali, je most. A môj kamoš Jozef, čau. Trocha spravil zmeny v jeho dome. Ťažko sa mu zliezalo dole rebríkom, tak tu postavil takéto schody. Tu má fajnový koberec, tu má potom truhly, tu má, jak sa to volá? No aj kvetinača, aj truhly. A súdy tiež. A tu potom má akvárko, literný, či jak sa to povie. Tu má potom čestky. Môžete to aj oceniť. A tu má potom ešte farmu skrytú. Pekná je však. Viem. Dobre, začneme s prestavbou môjho starého domu a postavím ho niekde na zem. Ale teraz ma zaujíma, jak to mám spraviť. Buď to odbombardujem, alebo si vyťažujem tie bloky. Nedáme si dom na stome? Ale počkaj. Ja si jem po svoje... Oj, je vlk, teda pes. Musím si povedať, tu som si niekde dal. Požičam si 4 styky a 9 kameňa, hej? Super, si aj tak stykol. Dobre, tu v tejto druhej čestke sú moje veci, hej? Tuto mám tak stykol. Dobrá. Ticho, okej. Tuto mám týchto staky. Dreva. No, dobre, ja si zoberiem svoje veci. Počkaj, ja si idem asi postaviť ďalší dom. Ok. Alebo že by som zväčšil ešte toľko tento. Akože mohol by sa trocha zväčšiť. Ale tak to už neviem. No. Vieš, kde mám tu teraz tú akvárku, tak tam už všade je potom voda. Čo? Kebyže už ďalej kopem, tak tam je iba voda. Proste ja to mám tak na nič. No akože nie, akože chápeš. No, alebo poradil by som ti, že kde si? No tu, vidíš, táto tu voda je 2 bloky, iba 2 bloky hlboká, takže by si mohol tu takto, túto posteľ by si dal inak a tu by si. Či? Nie? Okej. Alebo... nie. Mne sa už zase nechce kopať. Okej. Už som normálne z kopania. A inakšie to kamene s tými môžeš pomôcť ty s tou strechou? S hnusnou strechou. Neviem, čo to je strechy. Nežiaľ, že by som ju zničil. Neviem, čo je to povedať. Ne? Okay. No a
keď sa vám Jojo dom páčil, tak dajte like. Je to predsa zdarma aj odber, mne to pomôže, je to iba malé kliknutie, takže hoďte tam ten odber, budem veľmi rád a podporíte ma aj v mojej tvorbe. No, dobre. No. No. Potom ešte v nasledujúcom videu, čo vidia asi tak 2 dní potom to tak vyjde z Bedwars na Java. No, že dúfam, že sa mi na tom Bedwarsi bude dať nie ako sakra. Nejako dneska, čo som hral ešte pred natočením Bedwars a dosť sa mi nedaril. No. Mohol by si dať na tieto tu hrany skôr to nie plenky, ale drevo. Okay. No dobre. A dom si postavíme. Neviem. A ešte ešte potom videu z Bedwars ešte tiež teraz sú 4 dni od hardcore série. Postavíme si tam dom v podzemí. Dúfam, že sa nám podarí. No nič. Dobre, ja idem pokračovať. Toto tu bude trocha kratšie video. Potom, keď tu každý jeden diel z tohto tu Minecraft Education, že tu budú nové pridané veci, tak môj kamarát Jojo rád hrá Minecraft a Roblox sa moc nebaví, tak sa radšej pripojí na Minecraft Education a stáva si tu doma, lebo nejaké také veci, nie? Nemusíš sa hambiť, ne? No. Dom si postavíme. No. Ja by som sa aj postavil. Ty vole. Mne sa nedá. Ale ja chcem stretnúť to Hypercharge Creepera. Ja už som šiel hľadať. Okej. Dobre, mne sa nepáči tento strašná vila, teda dúľa. Pomôžem ti. Nie, nemôžeš. Keď som ešte nenatáčal tento Minecraft Education, tak na našom svete spolu aj s Jakubom sme postavili obrovský, no takú ako keby vilu. Ale
bolo to spoločné a aj sme sa tam hádali. Hlavne ty. Dobre, to mi nechám. Na jeden hit. To vlastne baví. Dobre, ja si postavím domček tu. My sme nedaleko od strechu. Ja viem. To je jedno. Není, to je dva. Bordering trader, vole. No nič, ale hodilo by sa nám, keby sme začali trocha preskumovať a nie iba stavali domy. OK. Ja si tu zatiaľ budem stavať môj nový dom. Ok. Nejdem si podpane. Alebo, ty som spravil, že jedno. No dobre. Najviete do konia, je poď. Ježi, neviem, toľko zbytočných vecov. Však ja a hlavne to upadané listie. Fuj. Hej? Aj ten doma asi zničíme. Teda tento nič? Nervím. Nebo však ten most bude hnusný. Ja, počkej. Sprav z toho ten umil. Ešte tu som ti vyhodil umil. Cheater klikujem. Vybereme si crafting. No, máme drevo, OK. Moc ťa, Jozef, počuť. Dobre. Vypadni! Nie ty, Bordering trader. Keby si do mňa nenapľula, by sa ti to nestalo. Sorry! Iba tak. Dobre. Idem preskúmať. OK. Ja som si zabudol spraviť. Nemáš kožu? Kožu mám 5. Chceš? Počkej, poď tu ku mne. Poď tu ku mne. A chceš, tak môžeš na to využiť. Môžeš toto všetko to pochopť. Nechcem. Som ti zaplatil tú plochu. Koľko máš z toho opadeného listia bomil? 10, ešte aj stojíme. Takže iba 6. No a akože ten Bordering trader mi dosť ubral na tom meči. Kamo. O 2
No dobra. Dobra. Tak to nejako. No. Bude to samozrejme dvojposchodový dom. Už tam polke, už tam papať. Nemám moc veľa typov nastavenia. Ak to nestihnem dokončiť, tak tento dom, tak tak mi môžete poslať, teda napísať do komentárov, aký dom. Nie, alebo viete čo, nemusíte. Tak ja ti spravím. Dom? Nie. Okej. Dobre, to potrebujem. Mushroom barrel. Mushroom? Idziemy się na żadzie mushroom barrel. Ok. Każdego. Ty si tam tým smerom. Trochę pociążę to stąd. No, Będzie chodź na stawanie. no dobra. Chcem dosiahnuť tých, aspoň tých 50 000 odberov. Najlepšie by bolo 100 000, lebo za 100 000 mám aj YouTube button. Ten je môj vysnívaný. Takže budem ďakovať za odber. Ako som vám už predtým vravel. Dobre, ja idem naťažiť drevo. Ok, dobre. Ináč. V tomto svete aj postavíme niečo iné, než len také slabé veci. Uvidíte v ďalších dieloch. What the? Chodź ty spać, ja idę. Ok. No. Znaczy sa ti rozpúlo. No, sekrka, ale našťastie mám novú. Akú máš železnú? Čo? Železnú šakarku? Nie. Normálnu, kamennú. Neviem, čo mám hovoriť ani. Božina. Ja tak nemám barónu. Dobre, počkajte chvíľu, teraz tu s vami bude iba kamoš. Siema! Martin, chodź spać, Martin. No čoč, hej spať. Jak się nas usłyszał. Wow. Chodź spać, Dobre, za pár minút toto video ukončím. Toto bude také troška kratšie, ale
ale keď budeme mať jej čas a ja, tak natočíme aj trocha dlhšie, možno aj hodinové, neviem. Vôbec neviem. Ešte sa idem vyspať, urobiť si ten dom. Dobre. Ešte si išiel skúšať si na... Čapka. A dve? Come on! Skeleton! Come on! Či ťa zabijem? Tak ho zavyskúšim. Počkaj. Ja som spadol proste do jamy a tam... Alebo môžeš ísť ťažiť. Mne sa moc nechce ísť. Choď. Kura, okej. Ja chcem nájsť konia. Kamo, ten skeleton zmizol. Ja, že som Nie. Počkaj, ešte potrebujem. No. Dobre, takže teraz iba tak chillujte a dokúkajte to pozerajte toto video až do konca. Neviem, či to ešte budem niečo rozprávať, fakt neviem. Ak na môjho kamaráta Jožka nebudete môcť dobre počuť, tak to prepáčte. Kamo, ja som videl, že poprvýkrát strom taký malý. No dobre, to malý nebol. Pravdepodobne to nestihnem. Postavím iba toto. Dobre. Tukata.
Ule? Kamo. Ale proste, že vieš, filmy pre sebe. Mhm. 4K. Myslíš, že ja ho môžem takto zobrať? Tak nie. Idú po mňa včera, idú po mňa mi pomôcť. Ja som zničil. Nice. Nice, teraz tu po mňa včera. Dobre. Dobre, no. No, dobre, tak ďalší diel vidia asi tak o 2 dní a to video pravdepodobne vidie ešte dneska. Tak, toto je zatiaľ môj dom. Ešte mu spravím tú plnku. Takto. Ak sa ti Jozef bude dať, tak mi ho dorob, hej? OK, tak... Tak ja sa s vami lúčim. Nikolis a Jozef. Čaute.